Ahojte, vítam vás u dnešného videa, pozrieme sa na bazilíška. Bazilíška môžeme nájsť aj pod menom bazilisk. Slovo pochádza z gréckeho tvaru basiliskus, čo by sa dalo preložiť ako malý kráľ alebo malý princ. V starovekom svete sa verilo, že bazilišok je skutočné zviera a existuje. Ľudia často pripisovali nezvyčajné schopnosti zvieratám ako hadom a iným obávaným tvorom. Pri hadovi sa na chvíľočku zastavím. Had bol na Slovensku vnímaný ako ochranca rodu, domácnosti a celého hospodárstva. U všetkých Slovanov existovali predstavy, že prvý gazda ako zakladateľ rodu sa mohol po smrti prevteliť do bieleho hada, ktorý ochraňoval svoj rod, ale rovnako mohol aj škodiť najmä susedom, napríklad v noci mohol sať vemená ich kráv, aby stratili mlieko, ale mohol aj inak škodiť ľuďom. Vrátim sa späť k baziliškovi. Opis baziliška sa menil postupom času. Od staroveku bol bazilišok asi 20 cm dlhý žltý had s korunovitými výbežkami na hlave. V starovekom Egypte bol tento had stotožňovaný s kobrou Aspis. V tomto období mal bazilišok dých, pohľad a hlas, ktorý zabíjal. Niekde je znázornený ako had s vtáčou hlavou, očami žaby a netopírými krídlami. V stredoveku bol znázorňovaný ako tvor s hlavou kohúta, telom kohúta a veľkým počtom kohútich nôh a chvostom hada. Prípadne tento tvor s hlavou kohúta a telom okrídleného draka, tento tvor má vo svete neskutočne veľa podôb. Bazilišok je tvor, ktorý predstavoval symbol zla, bolesti, smrti, zmyselnej rozkoše a smrteľného hriechu. Bytosť, ktorej sa báli nielen ľudia, ale aj zvieratá. Pozrieme sa, ako vznikol bazilíšok. Verilo sa, že vznikol z krvi medúzy, ktorú nájdeme v gréckej mytológii. Ktokoľvek sa pozrel do očí medúzy, skamenel. Perzeus zoťal hlavu medúzy bez toho, aby sa pozrel na ňu. Krv, ktorá dopadla na piesok, zrodila jedovaté hady a aj bazilíška. Ďalšou verziou o vzniku bazilíška je, že starý kohút zniesol vajcia, ktoré potom vysedel had alebo ropucha. Egypťania mali predstavu, že sa môže narodiť z vajca vtáka ibisa. Bazilíšok môže byť aj drak vysedený hadom z mytického vajca, ale aj vajce, ktoré bolo znesené na hnojísku v lete a vplyvom tepla sa vyliahol bazilíšok. Hlavnou črtou bazilíška bola jeho schopnosť zabiť všetko živé, iba pohľadom, jeho dých bol tiež smrteľný, sušil rastliny, umierali zvieratá a ľudia. Skaly prasklali, voda, z ktorej sa napil, ostala jedovatá. Baziliška bolo možné zabiť tak, že sa pozrel na svoj vlastný odraz v zrkadle alebo inej lesklej ploche. Baziliška rovnako dokázal zabiť aj kikirikanie kohúta. Ďalšie zviera mohla byť aj lasica, ktorá dokázala zabiť baziliška. Baziliška môžeme vidieť aj v známom filme Harry Potter a tajomná komnata, kde má podobu hada. Takže toľko v skratke o bazilíškovi. Neopísal som vo videu všetky podoby bazilíška, je ich neuveriteľne veľa. Takže ďakujem vám za pozretie tohto videa, pokiaľ sa ti páčilo, daj like a odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Ahojte.